Naša planéta sa za posledných 10 rokov veľmi zmenila. Dnes vďaka internetu celý svet môže zdieľať informácie jediným kliknutím. Závod moderných technológií, tzv. IT sektor, sa koná každý deň a zjavným revolucionárom v ňom je Elon Musk. Je to génius, ktorý založil prvú súkromnú vesmírnu spoločnosť na svete SpaceX. Nedávno sa jeho raketa úspešne dostala na ISS a pri ďalšom štarte poletí na Mars. V minulosti vytvoril obrovský platobný systém PayPal, ktorý v roku 2002 predal za $1,5 milióna USA. Elon zmenil automobilový priemysel. Jeho legendárny elektromobil Tesla obrátil priemysel hore nohami. Jedná sa o moderné, rýchle a cenovo dostupné auto, pre ktoré Muskov tím patentoval množstvo technológií. Jedným z nich je Autopilot. Počas vývoja Autopilota si Musk uvedomil, že algoritmus vytvorený jeho tímom sa dá úspešne implementovať nielen v aute. Vizionár si uvedomil, že vymysleli dokonalú technológiu pre prácu s financiami a investovaním. Je rýchly, presný a funguje podľa jedinečného systému racionálneho prideľovania rizík, ktorý triedi, len si predstavte, 92 810 variantov udalostí za sekundu. Po úspešnom testovaní hypotézy Musk spustil tento projekt po celom svete. Vrátane nášho regionálneho centra Tesla. Musk sa nezaujíma o sankcie. Má vlastné vízie budúcnosti. A preto poskytuje všetkým ľuďom možnosť byť lepšími. Musk verí, že čím skôr si ľudia uvedomia, ako sa svet zmenil, tým skôr vstúpime do novej, prosperujúcej éry. Ako teda algoritmus funguje? Jeho princíp je podobný činnosti pomalého sporáka. Vložíte do nej ingrediencie a dostanete hotovú večeru. V prípade algoritmu je zložkou investície. Kompetentne využíva vaše zdroje a pri práci robí správne rozhodnutia. Vložíte malú sumu peňazí do algoritmu a ten automaticky začne zväčšovať sumu pod vašou kontrolou. Investovanie je úspešný a efektívny spôsob, ako zvýšiť finančné prostriedky. Práve teraz je najlepší okamih pripojiť sa k stabilnému a osvedčenému technologickému gigantu Tesla a zabezpečiť stabilný zisk v eurách na ďalšie 10 ročia. Vyplňte kontaktný formulár a pripojte sa k spoločnosti Tesla X. Tesla X, zarábajte moderne.